Rúti sa na nás neznámy vesmírny objekt. Tento objekt má tak neobvyklý tvar a vlastnosti, že jeden harvardský astronóm sa domnieva, že by mohlo ísť o technologický objekt mimozemského pôvodu. Tento objekt sa až nezvyčajne presne blíži k Venuši, Marsu a Jupiteru. Šanca, že by sa jednalo o náhodu, je len 0,05%. Tento objekt má priemer 20 km, čo je o mnoho viac ako zvyknú mať takéto telesa, čo uviedlo k záveru, že by mohlo ísť o kométu. No pozorovania ukázali, že v tomto telese chýba prach a plyny, ktoré sú typické pre kométy. Takže o kométu pravdepodobne nepôjde. Tento objekt dosiahne bod, kedy bude najbližšie k Slnku v čase, keď naša Zem bude na opačnej strane, takže nebudeme schopní pozorovať, čo sa aktuálne deje. Tento pán tuto, to je spomínaný astronóm z Harvardu, pán Loeb, ktorý tvrdil, že by mohol ísť o mimozemský objekt. No a pán Loeb tvrdí, že by mohlo ísť o zámer. To, že Zem nebude schopná pozorovať tento objekt, keď bude najbližšie k Slnku. Tento pán tvrdí, že keď tento objekt bude práve najbližšie k Slnku, tak by mohol vykonať zmenu trajektórie a my to teda nebudeme schopní pozorovať. Faktom však ostáva, že nezvyčajné fyzikálne parametre, presná trajektória a neobyčajné správanie robia z tohto objektu jeden z najzáhadnejších vesmírnych objektov. A čo si o tomto objekte myslíte vy? Ja som niekde čítala, že by sa toto celé malo diať koncom novembra až začiatkom decembra, takže naše predvianočné obdobie bude v skutku plné prekvapení.